Čau, moje meno je Peter Druska a dáme si dneska ďalšie pojednanie o nejakej matematickej veci. Konkrétne to bude sinus, kosinus, ale z pohľadu pravouhlého trojuholníka a aký majú medzi sebou vzťah. Kosinus, začnem kosinom, sa nazýva kosinus preto, lebo ho vieme rozdeliť na dve veci. Sinus. Sinus už poznáš. Sinus buď z jednotkovej kružnice definovaný, alebo v pravouhlom trojuholníku. Je to stále ten istý kosinus, ale buď ho chápeme ako krivku, ktorá popisuje vzťah hodnot x a jednotkovej kružnice, alebo ho definujeme ako pomer strán v pravouhlom trojuholníku. A to ko je alebo aj doplnok. Čiže kosinus je doplnok funkcie sinus. A teraz čo to znamená? Urobme pravouhlý trojuholník. Povedzme, že toto je uhol 42 stupňov. Sinus 42 stupňov sa rovná pomer protilahlej odvesny v prepone. Čiže B lomeno C. Kosinus tým pádom bude, keďže tu je 90 stupňov, tak súčet týchto dvoch uhlov bude 90 stupňov. Čiže 90 minus 42 je 48 stupňov. A teda teraz kosinus tohto uhla, kosinus 48 stupňov rovná sa pomer prilahlej odvesny v prepone. Čiže B lomeno C. A pozri sa sem. Máme dve funkcie sinus, kosinus, ktoré sú definované tým istým pomerom B lomeno C. Čiže dá sa zapísať z tohto tu, sú rovnaké. A teraz keď si to trošku inak prepíšeme, tak sinus 42 stupňov rovná sa kosinus 90 stupňov minus 42 stupňov. A toto je ten doplnok. A doplnok do 90 stupňov oproti sinus 42 stupňov je 48 stupňov. Čiže kosinus 48 stupňov. No, ale častokrát sa môžeš s týmto stretnúť nie práve v uhlovej miere, v tých stupňoch, ale v oblúkovej miere. To znamená v radiánoch. Poďme si ukázať, čo to znamená pre radiány. Z jednotkovej kružnice vieš, a ukážeme si to na tých 42 stupňoch, že pol oblúk je pi. To znamená, štvrť oblúk je pi pol. Pi pol zodpovedá 90 stupňom. Vieme, že 90 stupňov bude pi pol. Čiže máme sinus niečo, 42 stupňov, sa bude rovnať kosinus pi pol minus to niečo. Koľko je to niečo? Koľko je 42 stupňov na radiány? Ono sa to dá vypočítať veľmi jednoducho, keď si uvedomíš, že keď 180 stupňov, ten polkruh, podelíš 42 stupňami, to znamená, máš pomer polkruhu k časti polkruhu, sa rovná ako v radiánový polkruh, to znamená pi, lomeno nejaké x. Keď to pretransformuješ pomocou nejakých ekvivalentných operácií. X rovná sa pi lomeno 180 krát 42. A tým pádom toto tu vyjadruje 42 stupňov v radiánoch. Skúsme to dať do kalkulačky. Ale dám len 42 deleno 180. To sa rovná 7 pi lomeno 30. Čiže kosinus a sinus budú v takom vzťahu, že tých 42 stupňov bude 7 pi 30 sinus, to sa rovná kosinus pi pol minus 7 pi 30. Keby sme to chceli ešte odčítať, 15 minus 7 je 8 pi 30. Malo by to sedieť, môžeme to overiť,
1 deleno 2, to je 1 polovica, mínus 7 deleno 30, premeníme na zlomok, píše mi 4 15, áno, je to tak, môže to byť aj 4 15, lebo osmičku z 30 vieme ešte podeliť 2, čiže kosinus 4 pi 15. Takže máme tu vzťah, ktorý sme dokázali veľmi jednoducho odvodiť z definície funkcie sinus a kosinus pravouhlého trojuholníka. Z jednotkovej kružnice sme dokázali premeniť stupne na radiány a tým pádom vieme určovať hodnoty, v ktorých sa sinus a kosinus rovnajú. Je to veľmi jednoduché. Stačí si zapamätať práve to, že kosinus je doplnok 90 stupňov funkcie sinus. To je na dnes z mojej strany všetko. Verím, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj mu like, odporúč ho kamošom, kamoškám. Nech sa zase niečo nové dozvedia, možno im to pomôže v ďalšom štúdiu na škole. Čau.